Zdravíme všetkých čitateľov stránky mojandroid.sk. Pozdravujeme vás. Vítajte pri video prehľade Čo týždeň dal. Dnes sa tu stretávame už po 20. krát pred kamerou a konkrétne 49. týždeň. S vami sme tu dneska František Chovanák a Ondrej Ličko. A začíname. Keďže sú Vianoce už za rohom, tento týždeň sme sa venovali aj tejto tematike. Konkrétne sme pre vás pripravili seriál Android Vianoce, v ktorom si vyberáme najlepšie zariadenia v istých cenových kategóriách alebo podľa toho, ako majú nejakú špecifickú vlastnosť. A konkrétne tento týždeň sme si vraveli o dual SIM smartfónoch, takže ste si mohli cez týždeň vybrať dual SIM smartfón práve pre vás alebo pre vašu rodinu, známych. A vlastne sú tam zariadenia od rôznych značiek s rôznymi vlastnosťami, takže stačí len vybrať. Tak. A môžeme nejakú novinku povedať. Galaxy S4, objavili sa nejaké nové informácie. Konkrétne sa hovorí o tom, že tento smartfón by mohol byť predstavený už v apríli, alebo teda koncom marca na veľtrhu MWC 2013 v Barcelone. A hovorí sa o tom, že by mal disponovať nerozbitným displejom, čo tým teda ten zdroj myslel, to zatiaľ neviem úplne presne povedať, pravdepodobne sa nebude dať rozbiť vôbec ten telefón alebo niečo také. Skúsime. Alebo budú používať flexibilné displeje, čo sú tiež v podstate nerozbitné displeje, ale určite má to nejaké svoje limity. A tiež sa hovorí o tom, že HTC pripravuje nový Full HD smartfón, HTC M7, jeho kodové označenie, a ten by mal teda disponovať 5-palcovým Full HD displejom, podobne ako HTC Droid DNA alebo HTC J Butterfly, ktoré boli predstavené v USA a v Japonsku. Keď hovorím o výkonných smartfónoch, bola by škoda nespomenúť, že aj Samsung Galaxy S3 tento týždeň sa vyskytol v našich článkoch. Konkrétne išlo o aktualizáciu na Android 4.1.2, ktorá sa začala šíriť v Európe. Tú aktualizáciu už ste možno niektorí zaznamenali aj tu na Slovensku. Ak ste tú aktualizáciu teda dostali, tak nám určite napíšte a my potom zverejníme detaily, keď sa tá aktualizácia objaví aj na našom zariadení. Tak, a ešte môžeme povedať, že čo prináša tá aktualizácia, tak je to napríklad dlho očakávaná funkcia Multiview, čo ti umožní vlastne pracovať s dvoma aplikáciami rozdelenými na dva, teda na polovicu displeja, čo je celkom fajn. Podobná funkcia teda disponuje aj Galaxy Note 2. Tých noviniek je tam viacej, môžete ich nájsť vypísané aj v článku na našom webe. My sa môžeme teda povedať niečo o HTC One X, tam tiež dostáva tento týždeň na aktualizáciu. Už sme dávnejšie informovali o tom, že sa šíri v Európe aktualizácia na Android 4 na Jelly Bean. Teraz dorazila už aj na Slovensko podľa hlásení našich čitateľov, takže si skontrolujte svoje X-ka a či už náhodou nemáte dostupnú túto aktualizáciu. Zaujímavé správy prišli aj od spoločnosti Google. Fero, povieš nám o tom viac? Jasné. Takže Google zverejnil presný dátum kodania vývojárskej konferencie Google I.O., ktorá sa tento rok konala koncom júna. Priniesla zaujímavé novinky ako Nexus 7, Nexus Q a určite aj nový Android Jelly Bean. A teda bude sa konať 15. až 17. mája. Tie vstupenky zatiaľ ešte nejaké presnejšie informácie nie sú, ale tá registrácia by mala približne ten mesiac dopredu začať. Takže treba sa na to pripraviť, ak sa tam chcete dostať. Tie vstupenky sa rýchlo predávajú. Tento rok stáli až $900. Ale čo si všetko dostal za to? Každý, čo prišiel, tak dostal Samsung Galaxy Nexus 7 a ešte aj Nexus S. Teda Nexus Q, pardon. Tak. Takže slušná nádielka za $900. A zážitok. Určite áno. Tento týždeň sme sa venovali aj problematike, alebo teda nenazvem to problematike, ale vzťahu spoločnosti Apple voči spoločnostiam, ktoré vyrábajú Android zariadenia. Konkrétne išlo o článok, ktorý hovoril o vyjadreniach Erika Schmidta, ktorého môžeme označiť ako nejakého otca spoločnosti Google. Tento človek je známy tým, že snaží sa všade šíriť mier a tie problémy snaží sa obchádzať a vôbec ich ani nevytvárať. A v článku sme spomínali jeho vyjadrenia pri istej príležitosti, kedy sa stretol s kongresom, ktorý vlastne hlasoval o tom, alebo teda, ktorý rozhodoval o tom, či má Apple právo súdiť sa za patenty s inými spoločnosťami. Tie jeho vyjadrenia sú určite veľmi zaujímavé. Je to síce troška dlhší článok, ale oplatí sa to prečítať. Určite.
A môžeme spomenúť, že aj tento týždeň testujeme zaujímavé zariadenia a jedným z nich je Asus Padfone 2, ktoré máme ako exkluzívne prvé médium na Slovensku na testovanie, takže už onedlho si budete môcť prečítať aj recenziu na toto zariadenie. Svoje otázky môžete samozrejme zanechať aj v článku na našom webe a my vám budeme na ne teda sa snažiť odpovedať už priamo v recenzii alebo ešte aj v komentároch. Tento týždeň som sa venoval ja osobne testovaniu zariadenia Sony Xperia Tipo. Jeho recenziu prinesieme takisto budúci týždeň, takže sa máte na čo tešiť. A tak môžeme ešte spomenúť, že vlastne tento týždeň sme vyhodnocovali našu anketu Android roka 2012. Už vieme teda výsledky a tie najobľúbenejšie smartfóny, tablety nájdete, teda presné výsledky nájdete u nás v zozname na webe. A tiež sme vyhodnocovali developerskú súťaž Android Code, tam tiež nájdete všetky tie výsledky. V každej kategórii, ktorý bol víťaz, koľko dostal hlasov a podobne, čiže je to tam dosť detailne vypísané. My prezradíme vo videu, že hlasovalo skoro 13 000 ľudí v tejto ankete, čo je dosť vysoké číslo a celkovo sa prihlásilo v Android Code okolo 80 aplikácií. Takže to je super úspech. Tak. Nakoniec si môžeme povedať aj o našej vlastnej aplikácii, čiže slovenské a české aplikácie. Táto aplikácia dostala aktualizáciu. Máme tu jazykové okienko. Takže tá aktualizácia priniesla malé prekvapenie, neviem, či ste ho všetci zbadali alebo teda postrehli. Išlo o mikulášsky pozdrav a takisto sme aktualizovali, myslím, aj widget. Ten si môžete umiestniť na domácu obrazovku a môžete mať tie slovenské a české apky stále po ruke. A na záver môžeme si povedať niečo o tom Mikulášovi, keď sme ho spomenuli. Tak. Neviem, či bol taký hojný ku vám ako ku nám, ale my v redakcii sme dostali tablety Nexus 7. Fero, ukáž nich. Oni nám závidia. Tak nemusia závidieť. Takže Nexus 7 sme dostali od nášho Mikuláša a my sa im teda veľmi tešíme. A budeme radi, ak nám napíšete pod tento článok dole do komentárov, čo ste dostali od Mikuláša vy. Či to malo niečo spoločné s Androidom, ale aj keď to nemalo, tak nám to kľudne napíšte, my sa podelíme s vami o tú radosť, tak ako sa dúfam aj vy podelíte s nami. Takže to je asi dnes všetko z našej časti, čo týždeň dal. Takže my sa s vami učíme a tešíme sa opäť na budúce na vás. Vidíme sa o týždeň, majte sa pekne.